Tieto tenisky boli asi najviac vyhypované za posledný rok a pol. A musím povedať, že chápem prečo. Zdravím všetkých priateľov dobrej módy, moje meno je Martin a vítam vás pri ďalšom videu na tomto kanáli. V dnešnom videu sa pozrieme na 4 tenisky, ktoré sa mi páčia a chcel by som vám ich odporúčiť. Toto video bude taká kombinácia mojich názorov na aktuálne trendy, lomeno to, čo som si kúpil za posledné obdobie. Takže prvá teniska, o ktorej by som chcel hovoriť, sú tieto Salomony XT6. Jedná sa o tenisku, ktorá sa začala ukazovať v módnej subkultúre asi tak rok a pol dozadu, pričom boli asi najviac vyhypované pol roka až 3/4 roka dozadu. Jedná sa o turistickú tenisku, dobre počujete, turistickú tenisku, ktorá sa prešmykla do módnej scény pomocou trendu, ktorý sa volá Gorpcore. Tieto tenisky si získali nesmiernu popularitu vďaka tomu, že sú veľmi kvalitné, pohodlné a keď ich pekne skombinujete, tak sú vhodné určite na každodenné nosenie, keďže oni boli aj vyvinuté na to, aby ste ich mali na nohe kľudne 8 hodín v kuse. A taktiež, keďže sú určené na to, aby ste v podstate pobehovali po lese a aby tá vaša noha bola zafixovaná v pohodlí, tak určite to veľmi dobre zvládne aj každodenné nosenie niekde v meste. Tieto tenisky majú oficiálnu cenu nejakých 180 €, ale keď si dáte tú námahu, no tak ich skoro každý z vás bude vedieť nájsť v nejakej farbe tak o 20-30% lacnejšie. Druhá teniska, o ktorej by som vám rád povedal, sú tieto tu New Balance 2002 R. Tieto topánky sa mi veľmi páčia, kúpil som si ich niekoľko mesiacov dozadu a môžete si všimnúť, že stále sú vo veľmi dobrom stave a to je tým, že táto teniska je veľmi kvalitná, takže sa vám nestane to, čo sa stáva niekedy s nejakými teniskami od iných značiek, že si ich dajme tomu kúpite a o 2-3 mesiace už nevyzerajú presne tak ako na začiatku, už vyzerajú veľmi opotrebené a potom ani tak dobre nevyzerajú. Napríklad mne sa to vždy stávalo s bielými Air Forceami. Pri týchto teniskách, aj keď som ich nosil pomerne veľa, môžem povedať, že vyzerajú na 95% takisto, ako keď som ich prvýkrát vytiahol zo škatule. Sú veľmi jednoducho kombinovateľné ku každému typu skoro ležerných outfitov, sú veľmi pohodlné a jediná ich nevýhoda, čo je v podstate aj ich výhoda, je ten dizajn, keďže nemusí každému uľahodiť. A poznám nejakých ľudí, ktorým sa tie tenisky vyslovene že nepáčia, ale za mňa je to veľmi pekne vyzerajúce teniska. Ich oficiálna cena je niekde okolo 150 €, čo si myslím, že je celkom dosť za takú kvázi retro New Balance, ale mne sa podarilo tento tu pár zohnať za 56 €. Ja nechápem, ako som bol schopný nájsť taký dobrý deal, pretože ten deal sa už nikde neopakoval a konkrétne túto farbu som potom už pod 100 nevidel, ale proste usmialo sa na mňa asi šťastie. Tretia teniska, o ktorej by som vám chcel povedať, je táto tu Nike Invincible 3. Sú to bežecké tenisky, ktoré vyšli možno rok dozadu a majú veľmi veľký hype v komunite bežcov, keďže sú extrémne pohodlné. A som sa rozhodol ich do tohto videa zapojiť aj z toho dôvodu, že podľa mňa táto teniska má podobný charakter ako kedysi mali Ultra Boosty, tým, že je to primárne bežecká teniska, ale taktiež sa dá nosiť na každodenné lifestyleové nosenie, keďže podľa môjho názoru tá farebná kombinácia je celkom lichotivá, je to celkom pekné a najmä sú veľmi pohodlné, keď si ich dáte len k nejakým nohaviciam a idete, dajme tomu, vyniesť smeti alebo idete na nákup, tak to pohodlie určite oceníte. Táto teniska pozostáva z takého úpletového zvršku a potom celá podrážka je z takej extrémne príjemnej mäkkej peny. Povedal by som, že je dokonca lepšia ako pri OG Ultra Boostoch. Tieto tenisky sú určené na behanie takých tréningových trás, keďže sú také trošku mäkšie. To znamená, že v nich nezabehnete nejaký ultra rýchly polmaratón alebo maratón, ale na druhú stranu je to teniska, ktorá má schopnosť hltať veľké množstvo kilometrov a je určená na takéto tréningové plány z toho dôvodu, že tým ako je tá teniska mäkká, no tak to znižuje dopad na vaše kĺby a možno tí z vás, ktorí beháte, tak vy určite poznáte, že začínate cítiť trošku svoje kĺby, členky a táto teniska je úplne super tým, že dokáže oddialiť moment, kedy sa vám toto začne diať. Posledná teniska, o ktorej sa budeme dnes baviť, sú tieto Common Projects Achilles Low. Pravdepodobne ste túto tenisku nečakali,
pretože je úplne odlišná ako zvyšok tenisiek, ktoré som vám dnes ukazoval, ale musím povedať, že som s ňou veľmi spokojný. Táto teniska má cca už rok a pol, pravidelne som ju nosil a vyzerá stále veľmi pekne, vôbec nevyzerá opotrebene. A to je dôvod, prečo som sa vám ju rozhodol ukázať. Tí z vás, ktorí sa trošku dlhšie pohybujete v modnej komunite, tak si možno pamätáte, že táto teniska spôsobila taký menší ošial cca v roku 2018. Veľmi veľa ľudí si ju obľúbilo z toho dôvodu, že je veľmi kvalitná a zároveň minimalistická, takže ju môžete spárovať v podstate ku každému outfitu. Jediné negatívne veci, ktoré by sa dali povedať o tejto topánke, sú dve. Jedna vec je, že je to proste klasická biela teniska, takže je relatívne nepohodlná, keď to proste porovnáte s nejakými športovými teniskami na behanie. A potom druhá vec je cena. Táto teniska, kebyže chcete teraz nakráčať do nejakého obchodu, kde ju majú a zakúpiť si ju, tak stojí okolo nejakých 350 eur. Ja som našťastie túto cenu ani zďaleka neplatil a zohnal som si ich za zlomok tejto ceny. Proste je to teniska, ktorú si kúpite, vydrží vám niekoľko rokov, vyzerá dobre, veľa vydrží a má taký nestarnúci dizajn, ale za toto si musíte trošku priplatiť. Ja túto tenisku nosím prevažne v prípade, že idem do nejakého takého slušnejšieho prostredia, spárujem to k nejakým jednoduchým nohaviciam, dám si k tomu, dajme tomu nejaké polotričko. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, zanechajte like. Určite mi napíšte do komentára, že aké tenisky ste si kúpili v poslednej dobe vy a určite rád budem počuť vaše odporúčania a možno sa nimi budeme aj riadiť. Ak ste na tomto kanáli noví, neváhajte zanechať sub, môžete sa tešiť na ďalšie videá podobného typu v najbližšej dobe. Vidíme sa na budúce a čaute.